Ahojte! Dnes sa ponoríme do sveta, ktorý nikdy nespí. Do sveta, kde blikajú displeje, pípajú notifikácie a my sa niekedy zabúdame nadýchnuť. Ako veľmi nás technológie ovplyvňujú a kedy sa z pomocníkov stáva závislosť. Educast z IKT začína. Len sa pozriem, čo mi píšu. A čo nové na TikToku? Aha, stredko o 5:00. Ups, správa od Janky. A ten článok o duševnom zdraví. Počkaj, kto mi to volá? Koľko obrazoviek si dnes otvorila? Koľkokrát si sa zhlboka nadýchla? Nová správa. Už si ho povedala? Deadline. Vaša obrazovka dnes svietila 7 hodín a 42 minút. Nepočujem ťa. Počujem. Mozog nie je cloud. Nevie ukladať nekonečno. Ticho je luxus. Vypni. Nie svet, len displej. A zapni seba. Vieš, technológie sú úžasné. Pomáhajú nám tvoriť, spájať sa, učiť sa, objavovať svet. Ale čím viac času trávime online, tým ťažšie sa nám od neho odpojiť. Naše mysle si zvykli na rýchlosť, na bleskové reakcie, na nekonečný prúd podnetov. A keď sa na chvíľu nič nedeje, prichádza zvláštny nepokoj. Mozog čaká ďalší signál, ďalší klik, ďalší like a my mu ho poslušne dávame. Lenže každé upozornenie, každá správa, každé video, ktoré len na chvíľu pozrieme, niečo berie. Kúsok koncentrácie, kúsok energie, kúsok pokoja. Nepozorovane sa mení aj naše správanie. Spíme kratšie, hovoríme menej, počúvame menej. Nie preto, že by sme nechceli, ale preto, že náš mozog je preťažený. Podobne ako počítač, keď má otvorených priveľa okien. Aj my niekedy potrebujeme kliknúť na krížik, zavrieť pár aplikácií, vyčistiť pamäť. Zdravie nie je len o tele. Je aj o tom, ako sa cítime v tichu, keď hasne obrazovka. O tom, či vieme zaspať bez telefónu v ruke. Či sa dokážeme sústrediť na jeden rozhovor, jednu myšlienku, jedno nadýchnutie. Nie, technológie nie sú zlé, len potrebujú hranice. A tie hranice si určuješ ty. Takže skús dnes večer odložiť mobil o pár minút skôr. Zhlboka sa nadýchni. Možno zistíš, že aj ticho má svoju hudbu a že práve v ňom nájdeš to, čo ti online svet nikdy nedá. Pokoj. Educast z IKT sa s tebou lúči a pripomína, niekedy najväčšia sila nie je v tom, čo zapneš, ale v tom, čo dokážeš vypnúť.